Poď si so mnou spraviť unboxing balíka, ktorý mi dnes dorazil do Nemecka od firmy Solik. Chcem sa im úprimne poďakovať za to, že podporujú zváračov a ľudí, ktorí sa venujú tomuto remeslu. Veľmi si to vážim. Ako prvé tu máme koženú kuklu, tzv. Čerta. Veľmi oceňujem, že u Solika rýchlo zareagovali na video, kde som si zničil starú kuklu a popálil som si cez ňu nos. Musím povedať, že koža je tenučká a celkovo kukla je ľahká. Má jednoduchý priezor, ktorý sa dá celý vymeniť, ak budeš potrebovať, a nie sú tam klasické okuliare, len otvor a výhľad. Ako ďalšiu vec tu mám. No schválne, vieš čo to je? Nie je to žiaden nadstavec na tvoj pajkales, ani ochrana na tvoje pele a dokonca ani grip na tenisovú raketu. Tak čo myslíš, čo to je? Napíš mi to do komentu. Na konci videa ti ukážem, na čo to používam. Ďalej tu máme tieto tigové rukavice, s ktorými máme osobnú skúsenosť. Cit v nich je dobrý, čiže ak zváraš tigom, kľudne si ich môžeš zaobstarať. Ohľadom rukavic vám ešte budem robiť takú porovnávačku, hlavne pre začiatočníkov, na čo si majú dávať pozor pri rukavicách. A na záver tu máme tričko od firmy, taký príjemný bonus nakoniec. Ešte neviem, či v ňom pojem na kávu, alebo ho zoberiem do práce, uvidíme. No, a tu už môžeš vidieť, je to ochrana na prst pri zváraní, aby si sa nepopálil a vydržal dlhšie zvárať bez prestávky. Ja to používam pri zostavách, ktoré treba rýchlo zavariť a kde je veľa zvarov pri sebe, pretože je materiál najviac ohriatý. Jednoducho máš len na oboch koncoch suchý zips, ktorý prilepíš, nasunieš tam prst a kľudne to môžeš priložiť na materiál a necítiš žiadne teplo na prst. Ja sa v tom cítim komfortnejšie a lepšie sa mi v tom zvára. Hlavne keď je veľa zvarov po kope. Takže to bolo všetko z dnešného prekvapenia, ktoré mi dorazilo priamo do práce. Chcel by som sa ešte raz poďakovať firme Solik za skvelý prístup a podporu. A nezabudnite, na stránke solik.sk môžete využiť aj môj zľavový kód IronWelder7, ktorý vám dá 7% zľavu na každý nákup na 20 €. V popise videa máš pekne všetko rozpísané ohľadom zľavového kódu. Prajem ti pekný večer. Čau.